práve teraz prebieha príprava na perfektnú akciu, ktorú budeme mať zajtra, čiže Medzinárodný deň detí s Cecaňou a Albatros klubom a prevezieme sa z Bratislavy, z hlavnej stanice, priamo až do Čachtíc, ale my ešte o kúsok ďalej pôjdeme do stanice Višňové, pretože z Višňového je to už len naskok na Čachtický hrad. Bude to perfektná akcia, objednali sme aj počasie, začína svietiť slniečko, takže bude paráda. No a pred každou akciou treba urobiť predprípravu a to robíme práve teraz. Čistili sme mašiny, umývali sme vozne, chystáme darčeky pre deti, lebo však bude to akcia na oslavu MDD, Medzinárodného dňa detí. Takže všetko toto sa musí pripraviť a to je dôležité, že to teraz povieme všetkým, pretože mnohí si myslia, že ráno nastúpia do vlaku a to sa urobí samo, ale nie je to tak. Je s tým veľa práce a ja touto cestou chcem aj poďakovať všetkým dobrovoľníkom, ktorí pomáhajú pri týchto akciách a hlavne všetkým cestujúcim, ktorí svoje ťažko zarobené peniaze použili na to, aby si kúpili lístky na takúto perfektnú akciu. Ahojte priatelia, je 5 hodín ráno a my v Albatros klube robíme všetko preto, aby bolo všetko pripravené na dnešnú MDD akciu. V pozadí už počujete aj Cecaňu, ktorú práve naštartovali, ktorá bude viesť dnešný vlak. No a čo držím v ruke a čo vidíte predo mnou sú krásne a úžasné knižky od knihkupectva Martinus, vďaka ktorému tie deti, ktoré dnes budeme viesť, si budú môcť aj so svojimi rodičmi alebo starými rodičmi čítať tieto krásne knižky, ktoré si potom môžu zobrať aj domov. Vážení priatelia, nachádzame sa vo vozňoch železničnej spoločnosti Slovensko, ktoré sú už pripravené na nápor detí na MDD jazdu. Zatiaľ sú za mnou ešte prázdne, ale už o malú chvíľu tu bude džavot detí a naša jazda môže začať. Sladkosti sú pripravené, výzdoba je urobená, tak už len poďte medzi nás. To špecificky bol tým, že tam bátorička bývala, vraj sa kúpala v krvi, ale zase faktom je, že asi je to iba legenda, pretože v krvi sa kúpať nedá. Bez ohľadu na to, tento hrad je veľmi pekný, je tam krásny výstup, či už z jednej alebo z druhej strany a radi tam chodíme. Boli sme tam naposledy asi pred 2 mesiacmi, takže naozaj odporúčam všetkým. Skákací. Na Čachtice a na jazdu vláčikom.
Kúpil som si vynikajúce čachtické májovky a kúpil som si hneď 2 kg, pretože v Čachticiach sú vynikajúci ľudia a predávajú ich priamy zber zo stromu za 2,50, v Bratislave za 12,50. Trošku rozdiel, ale sú skutočne vynikajúce a normálne sme sa dohodli s domácimi, že ich donesú aj priamo k nášmu vlaku na stanicu Čachtice, donesú celých 20 kg a naši úžasní cestujúci si ich všetky zoberú. Takže sme pomohli ďalším domácim farmárom aj pri takejto dobrovoľnej činnosti a takejto mimoriadnej jazde. Takže sa teším, že aj my sme niekomu zase pomohli. Dnešný deň je pre nás zaujímavý tým, že máme tu na návšteve účastníkov krásnej historickej jazdy vlaku zo skupiny Albatros. Tak sme sa stretli dnes vo Višňovom, prišli takou peknou lokomotívou a teraz ich momentálne máme tu v priestoroch Drugetovej kúrie. Tak snažíme sa ich hlavne postupne dostať do podzemných priestorov, ktoré sú tu pod kúriou, aby mohli precítiť tú atmosféru, ktorú mávajú návštevníci tohoto miesta a pripomenúť si nielen ako históriu pravdivú, ale možno aj niektoré legendy, pretože Čachtice sú opradené dávnymi povestiami grófky Alžbety Bátoriovej. No a máme to obohatené aj o expozíciu Železnej panny, takže verím, že si tam nájde každý svoju odpoveď na túto ťaživú historickú otázku. Momentálne sme pri studni na nádvorí Drugetovej kúrie. Je to stavba z začiatku 17. storočia. V roku 1609 si ju nechali postaviť manželia Drugetovi a Katarína Drugetová za Slobodná Nádažďová bola Bátoričkina mladšia dcéra. A tu pobývali na pánstve Čachtickom v tejto budove, ktorá má charakter takého menšieho šlachtického sídla, pretože svoje hlavné sídlo mali na východe Slovenska v meste Humennej. Vedľa mňa je pán Vitarovský a ja sa veľmi teším, že zhruba po 8 rokoch sme sa opäť stretli a že opäť Albatros klub mohol urobiť takúto úžasnú jazdu do čachtického podzemia. Trošku ma mrzí, že práve po 8 rokoch sa nenachádzame na tých pôvodných alebo v tých pôvodných chodbách, ktoré boli pre Slovensko unikátne a my sme ako Slováci dokázali prispieť k tomu, že sme ich museli znepriechodniť. Je to smutné, pretože boli úžasné. No ale možno svíta na lepšie časy a niečo podobné sa tu časom vytvorí. Začiatok sme si už boli pozrieť a ja sa strašne teším tejto spolupráci a nemôžem povedať, že verím, že sme tu posledný krát, že sme tu nie posledný krát, pretože určite nie sme posledný krát a prídeme opäť. Je to tu famózne, krásne prostredie, Čachtický hrad, história, skvelí ľudia. Čo viac treba chcieť? Ja len dodám, že Albatros prináša nielen dobrú náladu, ale dnes aj pekné počasie, lebo sme sa báli, že či nebude pršať a opak je pravdou. Nepadla ani kvapka, je príjemne, takže ďakujem za to, že ste si našli tento priestor a my môžeme za občianske združenie povedať, že snažíme sa i naďalej zveľaďovať niektoré časti tejto záhrady a samozrejme je tu ešte aj potenciál posunúť sa ďalej práve aj v tých podzemných chodbách alebo nájsť ešte niektoré tu v obci, kde by sme mohli možno pri tej ďalšej Albatros jazde pozvať návštevníkov. Ďakujem pekne. A ja by som ešte podotkol, že za to, že sme dnes tu, určite môže Albatros klub, ale v spolupráci, za ktorú musíme poďakovať Železničnej spoločnosti Slovensko, Železničnému múzeu Slovenskej republiky a samozrejme všetkým cestujúcim, ktorí si kúpili lístok na túto skvelú jazdu. A tak trochu asi aj vymodlili to počasie, pretože na to, aká bola včera búrka, tak dnes úplne krásne slnečné a príjemné počasie. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Albatros!